natáčame video, takže loď ide. Áno, my tuto v probléme, tuto. To už není romantika teraz. Svetlo. Choď kolmo na tie vlny, čo robíš? Choď, ty Ivan, makaj. Kolmo na tie vlny. Makaj. Nevie do ksichtu, tam svieť do tej lode, sa stane havária. Haváriu. A teraz idú vlny, ty kokos. Ty kokos, mokrý chrbát, není mŕtvy. Je zle. Ďalšie vlny. Dobre, takže toto sme prežili. Kapitán Korporán. Tuto si zasvietime na kolegov. Ne na mňa. Ne, lebo repraky ostali vo vode, ne? Kde sú repraky? Kde sú repraky? Ivan, kde sú repraky? Prežívame to úplne vážne, ne? Kapitán Korporán, idem na vec. Toto je osvetlenie, aby ste boli vidno na tom videu. Dobre, držíme.